brala, tak to neskočí, nezaspívala, čo dokázala naša analýza, analýza dokázala hovno, analýza dokázala hovno, analýza dokázala hovno. Lávica nezabíjala, modely ústačná nová, lávica nezabíjala, verilá analýzy, bolo si stálo, pakom bala, všetko som si na to opetovala, teraz končo, to sa spýtala, čo dokázala naša analýza, analýza dokázala hovno, analýza dokázala hovno, analýza dokázala hovno. Špilujte do systému na smeja, prevolále analýzy. Už aby najväčší opustila, na slobodárne bodom sa vršila, a keď ho skončila, tak pochopila, čo dokázala sa analýza, analýza dokázala hovno, analýza dokázala hovno, analýza dokázala hovno, vetri! Analýza hovno, analýza hovno, analýza hovno! Kamaráti, Vysinko, ďakujeme veľmi pekne, ďakujeme veľmi pekne. Krásne. Priatelia, čas je pokročilý, vrbovský čas je neúprosný. Vrbovský čas je neúprosný. A teraz viete, jaká má ísť kapela o takejto hodine pokročilej? Tá kapela ešte ve Vrbovém nikdy v živote nebola. A to není všelijaký revival, čo to hrajú teda mládek Illegal Band. Toto bude naozajská skupina, ktorú my sme celý život očúvali.